Vicky! Victoria! Adam? Adam, tu som! Preboha, čo tam robíš? Spadla som. Ja neviem, ako sa to stalo. Proste som šla a zrazu som bola na zemi. Prepáč, všetko som to skazila. Som nemožná. Nie si nemožná. Si úžasná. Toto by sa mohlo stať akékoľvek violončelistke, ver mi. Môžeš chodiť? Asi nie. Koleno. Koleno? Tak poď. Asi tam. Neskôr sa dvihnem, dobre? Dobre. Poď. Nemali by sme ísť za nimi. Ale Adam to zvládne sám. Teraz aspoň dúfam. Dúfaš? No áno, je to ťažký terén, tak tu sa neoplatí, aby sa komukoľvek čosi stalo. Ale mali by... Svrček, si v pohode? Je najvyšší... Haló, komunikuj! Najvyšší... Je okej? Áno. Zvrčiu, má poražku. Svrček! Svrček! Svrček. Otočme ho na tri. Raz, dva, tri. Porážka a ten zlý pneumotorax? Tori, ti cvrček. Dobre, musíme vypustiť vzduch, inak sa zadusí, kde mám tašku. Duša, nôž. Musíme ho dostať do nemocnice. A zohnať vrtulník. Ja pôjdem, som rýchla. Dobre, tu máš autom, budeš rýchlejšia. Idem s tebou. Nechám ťa v tom, sme dvojica. Poď. Nemali by zobrať aj jeho? Musí ostať stabilizovaný. No, zožeň ťa vrtulník, bleskám! Ticho! Adam. Čo je? Čo sa stalo? Bacha, koleno ma. Idem ťa vás kolo. Boha, čo som v tých dole? Môžeš.